Ja sa bojím, že budem mať zápal o to. Bolí ťa to? Nie. Možno, neviem. Proste je to už celé neznesiteľné. Všetky tie obväzy, ten pocit. Pokoj, upokoj sa. Rozumiem ti. Byť vyše mesiaca ako múmia, to je dosť aj pre silné povahy. Nie je to ešte pre psychiatrického pacienta. Ja som neodporúčala operačný zákrok, pokiaľ sme nastavovali liečbu. Už dávno som ju mohol mať zrepasovanú. Ja viem, že vy chirurgovia chcete hneď a za každých okolností operovať. Ale v tomto prípade treba brať do úvahy... Nechápete? Vy nerozumiete, že toto nie je o mne? Toto nie je o Otovi? Hej, pokoj. Pokoj. Tá horná čelusť, dutiny sú plné soplov. Ak je zlomená, tak je vyššie riziko zápalu. Preto ju to začína bolieť. Tú sánku treba opraviť. Ale ona nemá zápal. Ona má iba pocit, že má... A čo vy viete o psychike? Ona si ten zápal privolá aj sama. Ak jej tú sánku zoperujem, tak jedným vrzom spravím aj estetický zákrok. No to je nejaká kravina. No vy o tom viete veľké hovno. Prosím? Makové hovno. A vy neviete, ako sa máte správať k dáme, doktor Klein? Dáma? Ale hovno. Makové. Prosím vás, už sa nehádajte, prosím vás. Ida, pokoj. Ja chcem ísť domov. Inda, pokoj. Ja chcem ísť domov. Chcem, aby ma videla moja dcera. Chcem, aby ma pohľadkala moja dcera. Inda. Ja chcem vidieť svoju tvár. Budete musieť počkať, Linda.